Čauky mňauky, zdravím vás Mišík a vítam vás v sérii videí Cestovanie časom. A dnes sa presunieme do roku 1985, no a ako vždy, na pomoc som si pribral zbierku československého šachu z roku 1985, ktorú si budete aj, alebo môžete aj vy zakúpiť v antikvariáte šachového obchodu. Dnes som si pre vás pripravil jednu veľmi zaujímavú vec, alebo pikošku ako vždy, ku ktorej sa hneď dostaneme, ale ešte predtým, než tam prídeme, tak rýchlo prirezovo, čo ma tu tiež okrem iného zaujalo. V roku 1985 sa konal 55. kongres FIDE v Soluni. Takisto v tomto roku Maja Čibudanizejová obhajila titul mistrine sveta. Pásmový turnaj v Prahe roku 1985 vyhrali Jansa a postupuje ďalej. A šachové sústredenia nie sú iba novinkou posledných možno 10 rokov, ale pozor, prečítam vám kurz pro šachisty, je to asi inzerát. Cestovní informačný kancelář Slovakotur požiada v dobie 28.7. až 2.8. šachový kurz na programe SOU 3 hodiny výuky denne pod vedením odborných inštruktorov. Cieľom je, aby začiatočníci získali štvrtú výkonnostnú třídu a pokročilejší si svoju kvalifikáciu zvýšili o jeden stupeň. No a takisto tu nájdete aj Volský gambit v podaní Mareka Vokáča. A je tu tiež veľmi pekná fotka mistra sportu Pavla Blatného, ktorý získal striebornú medailu na majstrovstvách sveta juniorov. Poďme sa však pozrieť k tomu, čo ma v tomto čísle úplne najviac zaujalo. Šachy na fronte. Rád by som predtým, než sa pozrieme k tej samotnej pozícii, ktorú tu mám nachystanú pre vás, je k tomu aj malý príbeh a ten si dovolím naozaj prečítať, lebo je veľmi zaujímavý. Známy sovietský vojevúca armádny generál Lelušenko vypravuje ve svých spomínkach, jak v neklidném podzimu 1941 sa ujal velení 5. armády, ktorá musela zaujímavou obrané postavení na čáže podnikom Moskva. Na ní sa očakával hlavný úder nepřátelských síl. Zde v roce 1812 utrpiel Napoleon rozhodujúci porážku, ktorá znamenala začátek konce jeho válečnej slávy. A v tomto, a práve v tomto legendárnym brodinském bitevním poli zalehli v zákopech v očakávaní boje vojaci 32. střelecké divize, ktoré sem byla přemístěna z dálneho východu. No, aby sa blíže seznámil ze situácii, Lelušenko sa odebral do prostoru tejto divize. Nedaleko od Zemlianky, kde byl štáb divize, jej zastihol nálet nepřátelského letectva. Generál sa ukryl do Zemlianky. Kde je veliteľ divize? Zeptal sa přísne a s údivem zahledl dva důstojníky, ktorí v hloube Zemlianky hráli šachy. Jeden z nich rýchle vstal a pravi. Zde veliteľ 32. divize Polosuchin. Jak dlho velíte divizi? 3 měsíce. Šachem se bavíte? Polosuchin se zarazil, pochopil ironii v otázce generála. Není lepšího uvolnění před bojem, soudruhu generále. Šach nás učí umění vítězit. A brzy na to Polosuchin boji dokázal, že jeho šachová příprava nebyla marná. Častým vítězem řešitelských soutěžních úloh studií v rubrikách sovětských novin býva plukovník ve výslužbě Gapomenko. Svá řešení píše po vojensku jasne a stručne, ako by podával hlášenie o splnení bojových úkolů. Na diagrame kreslí rôznobarevné šipky, ukazujúci smier hlavného úderu, obchvatné manévry a záludné smutnosti. Gaponenko byl fašistý od prvního dne války. Jako letecký navigátor byl vyznamenán několika žády. V leteckém pluku sloužilo s Gaponenkem hodne šachistu a ve voľných chvíľach sa požádali bleskové turnaje a řešili sa šachové problémy. Inak predstavte si, že ste v nejakom zákope, po vás to ihlajú a vy tam máte proste jednoducho bleskový turnaj. No ale asi to bola pravda, akože v dnešnej dobe je to nepredstaviteľné. Už v tej dobe, v tom roku 1985 v podstate už bolo x veľa rokov po vojne, to tiež muselo pre
mladú generáciu znieť až niekedy možno neuveriteľne. No, ale príbeh pokračuje a tu sa dostávame k pozícii, ktorú si za chvíľočku ukážeme. V jednej z takových súťaží soudruzi predložili Kapomenkovi túto trojtašku. Ja vám ju teraz ukážem a môžete si ju prípadne skúsiť vyriešiť. Tu ešte teda dodám, že pešiek ide na E1, chce sa premeniť na dámu. Je to trojťažka, bielý teda výhra, no ale predstavte si, že ste v zákopoch a príbeh pokračuje. Sotva sa Kapomenko zahlúbal do řešení, prišiel bojový rozkaz. Potopiť nepřátelskou loď. Opäť si to skúste predstaviť, hej. Máte rozhratu, alebo dajú vám takúto trojťažku a hneď do toho príde rozkaz potopiť nepřátelskou bojovou loď. OK. Kapomenko musel odletieť. Za niekoľko hodín byl úkol skvele splnen a přinávratu veliteľ letovnú řekl Kapomenkovi. Potreboval bys nyní šachy a šachovnici, aby si dořešil tú úlohu? A Kapomenko mu odpoveda. Už som mi vyřešil z pamäti, odpovedal Kapomenko a začína tahem. Neuveriteľné, predstavte si, že idete zničiť túto nejakú nepřátelskou loď vojenskou a popri tom si vyriešite len tak z pamäti trojťažku. No a popri tom, ako ja som vám toto čítal, tak verím, že vy ste na to došli. Táto trojťažka sa začína ťahom strelec na G6. No a tu má teraz čierny viacej možností, ak by išiel na E2, tak prichádza naspäť na strelca strelec na D3 šach, král E1, beža F1, mat. Pretože kráľa sa nemôže nikde pohnúť, alebo je tu ešte druhá možnosť, po strelec G6, alebo teda ešte dve možnosti, môže ísť aj pešiakom na E2. A teraz prichádza veľmi pekný obchvat, strelec na H5, ten kráľa sa nemôže pohnúť vlastne na F stĺpec, pretože tam je veža, takže môže ísť iba na D1. No a v tom prichádza veža na F1 mat, ten pešiak ju nemôže vyhodiť, pretože je po väzbe, veľmi krásny mat, alebo je tu ešte jedna možnosť, král D1, beža F1, šach, král E2 a teraz prichádza strelec na D3. A to je takisto mat, pretože ten strelec kryje zároveň tú vežu a zároveň dáva šach kráľovi. Takže veliteľ Kapomenko takúto, neviem, nechcem povedať, či jednoduchú alebo zložitejšiu trojťažku vyriešil počas náletov a deštrukcií nejakej nepriateľskej vojnovej lodi. Priatelia, ak sa vám toto video páčilo, ja vám ďakujem za váš like, dislike, komentár alebo odber a samozrejme budem sa tešiť na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky!